Čaute, a sme tu s ďalším videom. Dnes sa pozrieme na 5-palcového drona vytlačeného na 3D tlačiarni a z nylonu a rovno ho vyskúšame aj zalietať. Tak uvidíme, ako táto potvora bude lietať. Ako som spomínal, je to vlastne 5-palcová verzia, takže je to z tých menších dronov, ale myslím si, že bude lietať celkom fajn. Je vlastne vytlačený z nylonu, je taký biely nylon, alebo naturálna farba, kvôli tomu, aby bol vlastne pevný. On je aj čiastočne flexibilný, keď vlastne aj dokážem ho ohnúť, a to len záleží všetko na tom, aké hrubé steny pri tlači zvolím. Teraz sú hrubé asi takto, čiže relatívne tenké. Je príjemne ľahký, niekde okolo tých 250 gramov aj s batériou. Takže tak, môžeme začať motormi. To sú SkyRC X1806, kávečko majú 2300. Také malé motorčeky, ale vyzerajú byť celkom živé. Ďalej, srdce drona je vlastne tento kontroler Mamba F405 Mini Mark II. Predtým som mal CC3D na predošlej verzii dronu, ale tá nefungovala úplne dobre, takže som skúsil kúpiť takú miniatúrnu verziu. Ona má výhodu, že rozmery má 20x20 mm a pod tým sa vlastne schováva 4x ESC. Takže je to taký stack vlastne. No, také pekné penové vložky. V veľmi peknom balení to prišlo s kopec príslušenstvom, takže toto je super. Ďalej, čo tu vidíme, je Radiomaster R161. Takto. A ten komunikuje s Mambou cez S-Bus, čiže stačia 3 kablíky a je to. Antenky vlastne som dal tu, do takých trubičiek, aby boli zhruba v 90 stupňovom uhle, pre čo najlepší príjem. Zatiaľ som s príjmom nemal problém s tým príjimačom, takže malo by to byť OK. No a vpredu sa nachádza malá kamerka, a to je Eachin TX02. Tá kamerka má rovno aj vysielač a pripevnenú aj antenu. Takže to je také all-in-one riešenie. Dá sa napájať aj priamo tuším, že aj z 1S batérie, aj z 2S batérie. Ale ja som to dal vlastne na stabilizovaných 5 V, ktoré ponúka tá Mamba. No, čiže takto to vlastne vyzerá minimalisticky. Mne sa aj páčila tá Mamba, že bola malá. No a mala v sebe už rovno aj ESC. Takže vlastne ten dizajn interiéru drona je taký minimalistický. OK. K tomu je potom samozrejme aj taký vrch. Zatiaľ som to takto vymyslel. Čiže 3 šrubky skrz. A to čierne to je 5G. No a vlastne to sa pripevní na vrch a máme vlastne celú placku drona hotovú. Tak poďme to teraz pripevniť. OK. A je to našrubované. Takže takto to vyzerá. Pekný nízky profil, zhruba 2 cm. Vysoký dron. Batéria môže ísť hore alebo aj z dola. Všade sú SK pasky. nimi som to vlastne celé pripevnil. Nakoniec prečo nie? SK pasky sú silné, dajú sa rýchlo vymeniť kedykoľvek. Takže za mňa je to celkom fajn riešenie. No a čo ešte by som k nemu povedal? A tu dole vidno listoček.
Výstup je, tých ESC-čiek je 30 A každý, takže zvládnu dosť a vstup môže byť 2 až 5S. Takže dostatočne široký rozsah vstupu, čo je tiež fajn. Takže tak, dobre. Poďme von a uvidíme, ako to bude lietať. OK, takže dron je hotový a ideme ho vyskúšať zalietať. Uvidíme, ako bude letieť. Máme tu aj FPV kamerku, ktorú som mal aj na RC Tragy. Takže uvidíme, je mierne veterno, ale malo by to byť OK. Takže poďme na to. Ideme po drona, ktorý spadol asi z 30 metrovej výšky kvôli tomu, že sa baterka uvoľnila. Odpojíme baterku. No, chvíľa napätia. Tak nič mu nie je. Trošku pokrivené nosníky, ale to je vlastne nič. Super, hovorím, ten nylon je úplne super. Je mierne elastický, takže vlastne vydrží aj vlastne brutálne pády z 30 metrov. Takže tak, poďme opraviť nosníky a letíme ďalej. Skúšal s nimi znova lietať a
a ako si nemal výkon. A som si potom všimol, že hej, jedna fáza vlastne z motorčeka je odtrhnutá od cínu, takže to nacinujem naspäť, malo by to byť fajn, ale na dnes končíme. Tak toto bolo dnešné video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať odber, like, možno aj komentár, ak máte nejaké otázky. Mám už nejaké plány a drobné vylepšenia k tomu dronovi. Uvidíme ako dopadnú. Určite sa s vami o tom podelím v ďalšom videu. Tak čaute.